Aj žiaci 4. základnej školy si pripravili vianočný program. Dvojčka, dvojčke, svet sa stíši. Na chvíľočku sme si bližší. Vianočnú akadémiu pripravili aj deti základnej školy na ulici Jilemnického číslo 2. Počas programu, ktorý navštívilo niekoľko desiatok návštevníkov, sa žiaci predstavili aj tanečnými a hudobnými vystúpeniami. Takýmto vystúpením sa deti pripravili na blížiace vianočné prázdniny, ktoré začali 21. decembra a končia sa 7. januára.